dne na Infovojne s Adrianom. Adrianko, ahoj. Dobré ráno. Sám Pre, seba počujem, to je aká schýza. Ma, Maťa mi už volá. Neprehralo presničku, preskočilo. A <tri> <Hú. tri> Ty si aký zadýchaný. <tri> <tri> čo mám robiť? Toto je čaro živého vysielania. Dobre, na čo sa ideme pozrieť? Ideme na sa pozrieť sa na dráčika. Čo, sa, čo na to? Á, môžeme, môžeme. No, Slovenská si obchodov s hračkami dráčik sa stal terčom útokov neoliberálneho fanatizmu. To je u nás na stránke, ten slovník je taký, aký je. Ja sa len ale vysvetlím. Ktorý už minimálne jednu dekádu rozoštvala spoločnosť nie len na Slovensku, ale aj v Európe, v celej západnej kultúre. No a jedna z mála slovenských obchodných sietí popisuje svet taký, aký v skutočnosti je a veľmi trefne pomenoval súčasné rozkladné trendy v spoločnosti, ktoré sú ústredným nástrojom agendy kultu a doktriny nového svetového poriadku. No, proste sa oni, do nich obil, obili chlapci zo CIA. Jej. Nie. Stardy sa volajú na Slovensku. Stardy dap sa volajú na Slovensku. Hej. No a, a, začali nejakú, nejakú kampaň. ak sa pamätáte, tak denník nenávisti robil kampaň proti Zemavek a potom neviem, z Teska, z Billy a z Kauflandu ich. Áno, jasné, poznáme to, pamätáme si. Hej, no. No a ja by som to veľmi ani nejak nerozvádzal, lebo však po internete toho je teraz plno. Ale čo vám môžem povedať, je tak ako v iných situáciách, môžete voliť peňaženku. To je celé. Hej. Alebo ak oni začnú nejakú kampaň. Teraz akože sliničkarské Lego, uh, bude korporácia ti bude, oný, bude hovoriť čo ako. Podri sa, ak korporácia bude tlačiť na svojich predajcov, aby propagovali, uh, alebo ak nepropagujú nejaké zvrátenosti pre deti, alebo aby propagovali, no tak tie hračky nechcem, tak nech si kupujú niekde inde. Ej, ako ja ti to vravím na rovinu, lebo akože, kde sme? Teraz nejaká korporácia bude určovať, ako sa budú vychovávať naše deti. To naozaj. A ďalšia vec je to, kde sme, keď menšinové mimovládky, ktoré nemajú väčšinu v našej spoločnosti, budú určovať, kto si čo môže povedať a kto si čo môže napísať na svoj web, Veď je to jeho web, je to jeho obchod, je to jeho názor, ktorý takto prejavil. A kto sú tí zo start tapu upu a tí slnečkársi, slnečkárske telce, aby oni určovali, čo sa môže a čo sa nemôže? To jak v 50 rokoch. Budeme mať úderku, budeme hľadať, budeme... Pozri sa, tento nie je, tomuto na obchod nakreslíme niečo, aby vedeli ľudia, že to je zlý človek. Veď má svoj názor. A ten svoj názor prejavil. A my ho teraz budeme kameňovať, budeme vyhlasovať bojkot a do tohto obchodu chodiť nebudeme. Však, to ale to, to aj kameňujú, aj vyhlasujú bojkot, aj, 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 aj vravia, že nebudú. Však nechoď, kto ťa nutí. Hej? A, ale tu ide o to, že tí ľudia, ktorí uh, teda nechcete, aby vaše deti boli krmené týmito deviáciami, týmito... Tý sračkami sexuálnymi, tak podporte dráčik, no, tak, si, tak tam kúpujte veci. No, tak keď im bude Lego, tak kúp niečo iné. kde, je s tým? Ja, ja, v tom absolútne nevidím, nevidím uh, žiaden problém. Hej? Alebo, alebo, sa na to vykašlite a nechajte ich skrachovať a potom budete v každej hračkárni budete kupovať už iba, iba a veci, ktoré sú sexuálne zvrátené. Lebo samozrejme ten útok na tie deti. Ono to teraz nevyzerá ešte, ale už to je. Hej, ale ešte to nevyzerá tak hrozne. Tak mnohí rodičia len, daj čo, veď to je jedno. veď jasne, Álo, je to ale... jedno, je to tvoje dieťa, takisto ako, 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 tá krava, ktorá si dotiahne, ja neviem, sa ročne dneska nechá ho opíchať nejakou látkou, ktorá nebola nikým skontrolovaná. A nikto za ňu neručí. Hej? No tak keď si taká krava a kašleš na to, Proste, čo do tvojho dieťa vpichuje, no tak, tak mu ukazuje nejaké, nejaké homosexuálne porná. Možno z neho vy, vyraste nejaký správny slniečkár. A môže pracovať v stálej napríklad. Napríklad. Pamätáme si aj tú aféru tej učiteľky z východného Slovenska, ktorá ukazovala na vyučovaní teda výtlačok Zema-Vek. Čo z nej urobili? A? Dobre že, dobre, že ju nezožrali. Vieš si predstaviť, že by Lichtner e, v jeden deň mal prednášku na strednej škole v Banskej Štiavnici a v, ten, v tú istú chvíľu nejaký repčok na e, nejakej škole v Košiciach. Čo by urobili? Ale to, že LGBTI komunita a aktivisti, to, že slnečkári z Deníka chodia po školách, rozdávajú brožúry to je v najväčšom poriadku, lebo to je to vzdelávanie, vieš, aby si bol tolerantný. Ale to, že tolerantní títo liberáli nie sú voči inému názoru, to už je vedľajšie. Robia presne to isté. No ja som, Robia pozrite sa, ako, ja viem, bude to znieť možno teraz uh, uh, ako oxymoron, ale, ale toto je fakt. Ja som taký istý ako slnečkar. Ja som presne tak tolerantný ako oni. Ja osobne áno, za seba môžem povedať, som presne takisto tolerantný ako títo progresívni liberálni fašisti. Presne tak som tolerantný, ako nie. No, ideme si zahrať. Na záver len, podrite sa, a videl som aj ženy, čo tam vypisovali, ako, sa, a, hej, ak chceš tak veľmi bojkotovať dráčika, tak ho bojkotuj, ja viem, že proste tvoja predstava je, že ja za tebou budem chodiť na, na, ženský záchod, hej. Možno sa tam prídem na teba pozrieť raz meno máme. Hej. Či o to potom túžiš, moja zlatá, hej. potom tam budeš pišťať, rozumieš, jak také prasa, ktoré berú na... na ja ne, nedochádzam vám, absolútne vám že Tí, ktorí chcú podporiť samozrejme tento obchod a chcú mu pomôcť, aby sa... Aspoň Brániť, podpory. aby sa vedeli brániť tomuto, tomuto progresívnemu nacizmu. Takých tak ich podporte nákupom. Volte peňaženko. Jeme si to. Počúvate Rádio Infovojna.